Topia sa slovenské firmy v byrokracii z Bruselu, alebo je to inak? Jedným z často skloňovaných problémov Európskej únie je prehnaná a premrštená byrokracia, ktorá vraj zaťažuje a likviduje naše podniky. Brzdí ich rast a konkurencieschopnosť. Je pravda, že fungovanie v rámci spoločenstva 27 krajín si vyžaduje určité pravidlá, normy a administratívne nariadenia, avšak je dôležité vnímať aj druhú stranu mince a prínosy, ktoré tieto spoločné štandardy prinášajú. Hlavným benefitom je jednotný trh, ktorý umožňuje našim firmám prístup k vyše 450 miliónov spotrebiteľov. Predstavte si situáciu, že by neexistovali spoločné európske normy. Každá slovenská firma, ktorá by chcela vyvážať svoje produkty alebo služby do inej členskej krajiny, by musela plniť iné technické požiadavky, prechádzať rôznymi certifikačnými procesmi a prispôsobovať sa špecifickej legislatíve každej jednej z týchto krajín. To by predstavovalo tú skutočnú byrokratickú záťaž a neúmerne veľké náklady, najmä pre malé a stredné podniky. Spoločné európske pravidlá, hoci sa ich implementácia môže zdať náročná, v skutočnosti túto fragmentáciu odstraňujú. Zjednocujúce požiadavky a normy, teda paradoxne celý obchod v rámci Európskej únie zjednodušujú. Navyše je dôležité si uvedomiť, že keby naše firmy chceli vyvážať na európsky trh, aj tak by tieto normy a podmienky museli spĺňať. Cieľom európskej legislatívy teda nie je bezúčelne zaťažovať podniky z celého európskeho bloku, ale vytvárať férové podmienky pre všetkých.